trasy progresu. Dobré je žiť, stavbári spriadajú rúrkovú niť. Parta je vždy veselá, tak to má byť. Po práci dolinou sa rozlieha hit. Dolina, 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 dolina moja. Dolina, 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 dolina moja. Brusič a zvárač sú zohratý pár. Výsledkom práce je bezchybný zvar. Cez týždeň pri robote... Dolina, dolina. A v tej na Ukrajine bola jedna zo základní československých budovateľov tranzitného plynovodu Progres, medzi ktorých sme v uplynulých dňoch zavítali aj my z bratislavskej redakcie zábavných programov Československého rozhlasu. Ako nám povie zástupca šéfredaktora Vladimír Nosál, nie po prvý raz. Medzi budovateľmi tranzitného plynovodu tejto československej časti Sovietskeho zväzu sme už po druhý raz. Naša návšteva v Lani bola veľmi úspešná a bolo preto len pochopiteľné, že prídeme opäť práve na to finále. Celý plynovod Progres meria od náleziska až po naše hranice 4601 kilometrov. Česi a Slováci dostali za úlohu vybudovať 300-kilometrový úsek, z toho 150 kilometrov prechádza členitým pohorím Karpát, kde boli výškové rozdiely od 200 až do 1300 metrov nad morom. Neľahké plnenie plánu bolo sťažené o skutočnosť, že pracovníci tu boli dlhodobo odlúčení od svojich najbližších. O to viac sa chceli pobaviť, kultúrne vyžiť. Veselé slovo, vtipy a pesničky. Z tých sme im priniesli plné priehrštia. A deti? Deti máte? Syna, pán doktor. Syna. Chlapec je to, viete? Manželka tvrdí, že je celý po mne. Aj on reve, keď mu berú fľašu, no. Na fľaše a podobné veci vcelku nebolo času. Pod vedením autora relácie Luknára, režisérky Paldiovej, redaktorky Chlebovej, produkčnej Semianovej a ďalších členov tvorivého štábu populárnej relácie Samoobsluha zábavy, sme na izbách tiež v zložitých, tak povediac terénnych podmienkach, operatívne aktualizovali 4 večerné programy a žali sme zaslúžený úspech. Novomanželia si pýtajú od vedúceho dovolenku, lebo cestujú na svadobnú cestu. No, v takomto prípade vám skutočne nemôžem povedať nie. No, jeden z vás musí ostať v práci. Navrhujem, aby ste teda išli na tú svadobnú cestu postupne. Pán hlavný, prečo je u vás červené víno drahšie ako biele? A čo si myslíte, že farba je zadarmo? Na trase plynovodu Progres sa zároveň dokončuje výstavba kompresorových staníc. Pracovníci inžinierských stavieb Košice začínajú na jednej z nich už skúšať jednotlivé technické zariadenia. Po zapojení na sieť budú 3 kompresory s celkovým výkonom 75 MW vyrábať prevádzkový tlak na 76 MPa a tlačiť plyn do vzdialenosti 80 km. V ťažkých podmienkach bolo potrebné vypracovať nové technologické postupy, hľadať netradičné cesty. Ale rozhodujúce bolo oprieť sa o iniciatívu ľudí. Potvrdil nám to aj stavby vedúci inžinierských stavieb Košice, inžinier Milan Kožár, kandidát vied. Karpaty sú krásne, ale obťažné horstvo. Naši pracovníci svojim fortielom, skúsenosťami
a usilovnosťou zvládli špičkovú svetovú techniku a podarilo sa tieto hory úspešne prejsť. V súčasnej dobe prebiehajú tlakové skúšky. Po ich úspešnom skončení začne prúdiť sovietský plyn do našej republiky. Dnes už môžeme povedať, že tlakové skúšky dopadli na výbornú. Na jednotlivých zaujímavých miestach československého úseku plynovodu Progres sme sa vtedy stretali s rovnako zaujímavými ľuďmi, ktorí by mohli o výstavbe plynovodu písať celé romány. Aj v napätých chvíľach skúšok sa s nami radi podelili o svoje názory. Ten svoj za nás rozhlasákov povie predseda celozávodného výboru komunistickej strany Slovenska Jozef Orgon. Pri stretnutiach na jednotlivých základniach v Užhorode, Volovci, Vyškove, Doline, Bogorčanoch sme videli a počuli, ako ľudia prekonávajú prírodu, ale zároveň seba. To nás inšpirovalo k tomu, že sme v rozpätí 9 mesiacoch už dvakrát prišli s celovečernými programmi, zábavnými programmi medzi týchto našich stavbárov, že sme im priniesli kus veselého slova o nich a pre nich. Jedným z nich bol aj vedúci zváračsko-montážnej skupiny inžinierských stavieb Košice Jan Tymko, ktorého som pri mikrofóne vyspovedal ja. Vaši spolupracovníci nám prezradili, že ste do svojej práce tak zamilovaní, že ste sa ani neoženili. Prečo? Nebolo času. A ja myslím, že rúra asi to je ženského pôvodu. A rúra je ženského pôvodu, aha. No a čomu sa potom venujete vo voľnom čase? Iba tým rúram. Dobrá nálada panovala aj pri stretnutí s pracovníkmi hydrostavu Bratislava na základni v Doline. Všade sme spoznávali usilovných a zanietených pracovníkov, akým je aj predák plynovodu Pardubice Jaroslav Tipil, ktorý to pekne vyjadril za všetkých. Když se sejde dobrá parta a dobrý kádro lidí, kteří mají zájem o práci, takže to všechno v té partě klape. A myslím si teda, že jsme udělali na Progresu dost velký kus práce. Rúry plynovodu Progres sú už zväčša pod zemou. Budovatelia pomaly opustili miesta, kde prežili dlhé mesiace a vykonali poriadny kusisko roboty. Vďaka patrí všetkým zúčastneným, či už z tranzitného plynovodu Praha, plynovodu Praha a Pardubice, inžinierských stavieb Košice, hydrostavu Bratislava a Interpramen Praha. A my z Bratislavského rozhlasu sme boli pri tom skvelom finále prvého úseku plynovodu Progres. Onedlho sa začne budovať druhý úsek tohto plynového gigantu a naši pracovníci budú znovu pripravení na svojich miestach. Verme, že rovnako úspešne.